O 3 štart. Kamera beží. Príjemný dobrý deň. Teraz vám uvedieme film bulharského režiséra v pôvodnom znení s titulkami. Náš film bude pojednávať najmä teda o tom, čo sa tu tento týždeň stalo. Tento týždeň sa tu stalo to, že z nás, malých ľudí, narastli naozaj veľkí ľudia, dokonca až moderátori. Nech sa páči, pokojne sa usaďte, začíname. Už sme tam? Nikdy nehral Spider-Man. Ale mohol. Nikdy nevybojoval svoj finálny súboj s Chuckom Norrisom. Ale mohol by. Nikdy nenaspieval duet s Justinom Bieberom. Aj tak ho všetci poznáte. Je to Roman Ščerbanský, ktorý sa veľmi podobá na Andreja Bičana a z vašich detí vyseká v hoteli Grand moderátorov. Ahoj, volám sa Roman Ščerbanský a veľmi sa podobám na Andreja Bičana, ktorý vystupuje v televízore a hrá 5 proti 5. Koľko mám peňazí? Mám veľmi veľa peňazí, lebo som zaprdená televízna hviezda. To je jedno. Páči sa. Každý jeden moderátor si želá mať svoju vlastnú talk show. A keďže máme moderátorov niekoľko, tak sme sa rozhodli, že tých talk shoví, to nebol ten správny skloňovací moment, tých talk show budeme mať niekoľko. Nech sa páči, prichádzajú naši veľkí, naozaj veľkí hostia. Ahojte, toto je moja talk show a dneska sa budeme pýtať známych osobností na rôzne otázky o ich živote. Koľko peňazí zarábate? Zarábam toľko peňazí, že neviem, čo s nimi mám robiť. Aha, presne to sa deje aj mne. Koľko máte rokov? Požehnanie. Koľko máte rokov? Veľa. Ty si to zo mňa vyťahla, mám 47 rokov. 47, áno! Áno. Čo radi To je strašne veľa. Ja sa idem hanbiť. Ako sa volá váš plišák? Táto otázka tu už bola. Áno, vypadávaš. Vypadol som. Dovidenia na budúce. Ak sa chcete stať profesionálnym moderátorom, musíte si dobre rozcvičiť jazyk. A na jazyk, na rozcvičku na jazyk, a pod jazyk. Zvuk, nahráva sa. Látka. Číslovičko na A je? Tik-tak, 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 tik-tak. Hodinky, výborne. Tik-tak, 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 čabadagadabada, čabadagadabada. Tuk, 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 tuk. Dovidenia, mladý muž. Očakával som od vás oveľa viac. Svetlo. Tma. Pipíček. Dnes má byť zamračené.
prehúbené, oblačno miestami zrážky. Teplota sa vyšplhá na 18. Sound. Recording. Eddie for the first time. Good morning. Today it will be cloudy and rainy. The temperature will climb up between 18 and 22 degrees Celsius. S občasným dažďom. Teplota sa vyšplhá až na 18 až na 22 stupňov Celzia. Kamera. Zvuk. Leuška s mamičkou, ktorá je za ňou schovaná. Poprvé. Nie. Zvuk. Ja som čítala len tú prvú. Mamička s prvou vetou na spamäť. Poprvé. Hlas Československa. 13, 14, 15, 16, 17, 15, 16, 7, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 18, 19, 15, 16, 17. Aha, dobre, v poriadku, tak 17 sekúnd, ďakujem. 20, 21, 21 sekúnd, výborný čas. Nádych, výdych, štart. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14! Anička si posledný. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30 a pol! Tesnotka! V ženskej disciplíne si vyhrala, ale stále na nášho českého priateľa nemáš. Ahojte, volám sa Maťo Harich. Som z Liptovského Mikuláša, konkrétne zo Stošíc, čiže som to dnes nemal ďaleko. 20 minút sem, autom. Som veľmi rád, že tu môžem byť. Hrám na gitare, som muzikant a to je moja práca, aj moja zábava zároveň. A dnes som prišiel spoznať nových ľudí, pretože som od Andreja, od môjho kamaráta počul, že je tu veľa zlatých ľudí, takže sa teším na najbližšiu hodinu s vami. A dnes budeme spievať, to znamená, každý z nás, ktorí sme už niečo moderovali tu, včera sme mali tu talk show a už sme sa tam videli, tak každý z nás má nejakú pesničku. Nina, máš nejakú pesničku? Máš. Tak Martin je hlavný porodca a bude dávať Martin dneska pozor na to, že kto z vás spieva najlepšie, bude si to pamätať, pretože ten, kto spieva najlepšie, dostane trojitú zmrzlinu na večeru. A prší, prší, len sa leje, nezatváraj, milá, dvere, milá má, duša má, nezatváraj pred nama. Milá má, duša má, nezatváraj pred nama. Keď som išiel od Zuzičky, štrngali mi podkovičky, štrngali, brngali, sivé očka plakali. Štrngali, brngali, sivé očka plakali. Ďakujem, ďakujem. Ja by som ti chcel, Andrej, poradiť, že ty si mi dneska naučil, ako držia mikrofón moderátori, ale speváci držia mikrofón takto, aby presne ten taký prúd, čo ide z úst, išiel priamo do neho. Čiže takto speváci moc často nespievajú. Nespievajú takto speváci, vidíš? To som nevedel. Čiže keď som spevák, tak musím mať takto mikrofón. Tak, kto je ďalší spevák? Neboj sa ma milého, ako ňamého, však leží šablenka podľa neho. Keď mi prišla kárka na rukovac, dal som si muziku do šikovac. Muzinkáci moji, zarajte mi čár, dáš 1. októbra rukovac mám. Spievate mi, dobre? Raz, 2, 3, a hlava, oči, stanosť, hlava, posledný krát najrychlejšie, a hlava, táto pesnička je o čokoláde a volá sa Chocolate a bude teda prvá po anglicky a potom sa spievam niečo po slovensky, OK? Napísal som ju v našej kapelovej dodávke. Po Švajčiarsku, čo je podľa mňa krajina, kde je úplne sama čokoláda. Fakt úplný aj. Where chocolate is not enough for me, I need roses and diamonds under my knees. As suddenly the time is
is gone. When I need just your love no more. I lie every day when I'm saying that I know who I am. I smile all day, 'cause it's strange to hear from you that I look okay. Budete mi robiť bubny? Poďte. Ťa. Dej seba. Začnite to. It's hard to say what's right, what's wrong. All I'm gonna do is be strong. Dark chocolate is not enough, that's true. Alright. But I always save some pieces for you. Oh, I lie every day when I'm saying that I know who I am. I smile all day, 'cause it's strange to hear from you that I look okay, that I look okay, that I look okay. Teraz urobím malý pokus, OK? Opakujete po mne. Whoa! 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 Ladíme a nerada sa češe, nerada umýva. Nerada sa češe, nerada umýva. Ten palo palo vie, rád sa za ňou. Ten palo vie, rád sa za ňou. Super, hotovo. Poďte sem. Takým rebenčekom, čo kravičky češem. Takým rebenčekom, čo kravičky češem. Čo kravičky češem, koničky umývam. Čo kravičky češem, koničky umývam. Ešte to poznáte ďalej? Ne. Dobre, stačí, poďte to. Výborne. Tento rok by som sa chcel poďakovať aj moderátorom, ktorí rozprávali inými jazykmi ako slovenský. Mali sme tu človeka, ktorý rozprával čarbuvonsky, gorbondonsky, furfunsky, maďarsky, ale hlavne anglicky a česky. Že jo? Mokuško, silná sú to fáro. Veverička vyliezla hore na strom. Veverička vyliezla na strom. Môž tam Maďarutová? Le ešet, eltertalabo. Raz, dva, tri. Herr von Riebeck auf Riebeck im Havelland, ein Birnbaum in sein Garten stand, und kam die goldene Herbsteszeit, und die Birnen leuchteten weit und breit.
Der Jakob, der Jakob, schläfst du noch? Schläfst du noch? Hörst du nicht die Glocke? Hörst du nicht die Glocke? Ding dang dong, ding dang dong. Vravel ti to každý, nechod na dvor v dáždi. Vravel ti to každý, nechod na dvor v dáždi. Len bez ženy môže byť ženy a preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Nie, veru nie. Nemôžem byť zblážený a preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Ďakujeme veľmi pekne. Je to kopček zmrzliny, zaslúžený. Ďakujem veľmi pekne, Peťko, bolo to výborné. Začínaš do. Re, mi, fa, sol, la, si, do. Norris išiel do Teska. Opre si na bicykli. Opre si o múr bicykel a nechá na sedačke lístok s nápisom Kradnúť zbytočné. Chuck Norris. Keď sa vracal z Teska, na múrik, o ktorý bol opretý bicykel, bolo kriedou napísané Naháňať zbytočné. Peter Sagan. Přišla jedna paní na policii a říká strážnému: Pane policajte, zabila jsem kohouta. Pan strážný říká: To není trestné. A ten strážný se ptá: Jak se jmenujete? Paní Kohoutová. Boh vie chodiť po vode a Chuck Norris vie plávať v betóne. Ďakujem. Prišiel som na zásadný a prevratný objav. Toto nie je čokoláda. To som ja nebol. To bol kameraman. Fuj. To je na konci podtitulky. Počkaj. And like kissing, baby, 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 oh, oh, I got to feel it easy in mine. You're my name, I have me, I have a man, and I'm